Keď môžem poprosiť, že sa ma chcel Marian niečo opýtať, Balog. Nech sa páči, buď taký láskavý. Ďakujem za slovo, tak ja by som sa chcel opakovane opýtať na to, čo som sa aj minule v rámci bodu interpelácie pýtal, na to údajné trestné stíhanie vašej osoby v rámci toho, v rámci prijatia úplatku, že čo je na tom pravdy a že či to je sú to nejaké polopravdy, či len nejaké výmysly, alebo je to skutočne tak, čo som čítal, to uznesenie, ktoré bolo zverejnené na viacerých webových stránkach. Ono je anonymizované. Snažili sme sa cez prokuratúru zistiť, že či sa konkrétne jedná o vašu osobu. Nedostali sme odpoveď, preto sa vás osobne na to pýtam. A zaujíma to aj z hľadiska toho, že je to zaujímavý prípad. A ďalšia vec, že ste verejne činná osoba, a možno by to zaujímalo aj ostatných obyvateľov mesta Nové Zámky. Akože neberte to tak, že teraz do niečoho rýpem. Ja len toľko na to poviem, že nikdy som nezobral úplatok a to, že o čom sa píše sa kopec vecí a ešte sa bude veľa vecí minimálne do 24. októbra písať. Ja som s nimi vysporiadaný a nemám s tým žiaden problém, keď niekto, žiaľ, dnes sa diskutuje a píše bez toho, aby sa niekto podpísal, alebo sa píše anonymne, ale ja som ešte nevidel žiaden rozsudok. Potom, keď bude právoplatný rozsudok, že som ja zobral úplatok, potom sa o tom môžeme baviť. Zatiaľ taký neexistuje a ja verím, že nikdy taký ani existovať nebude. Ja úplne chápem, akože je tu prezumpcia neviny, to je úplne, že rozumiem tomu, ale ono, keď si človek prečíta to uznesenie a je tam podpísaný prokurátor a ten text, keď si človek číta, že na mestskom úrade je takto, tak si dáva nejaké spojitosti, nie je tam vaše meno. Celkom kľudne si môžeš dávať, aké spojitosti chce, alebo kdokoľvek, či to je konkrétne kým niekto nenapíše konkrétne, že sa to stalo, tak ja stále podľa uznesenia sa to udialo, ale ja som o nevieme, tom presvedčený, že sa také nestalo. Jasné. A s čistým svedomím tu budem sedieť. A týka sa to vás? Tak sa spýtam, že tak si odpovedám. Nerozumiem, týka sa to vás? To uznesenie, ktoré je neviem, o aké uznesenie sa jedná. Netuším. Ja ho môžem prečítať. Na mestskom úrade sa nič podobné nestalo. Môžem prečítať teraz, a garantujem, že sa ani nestane, kým ja tam budem sedieť. Dobre? Nie, ja hovorím, že kým ja budem sedieť na mestskom úrade, sa tam také nestane. Ja ešte raz hovorím, Ivan, že takéto niečo sa stalo na mestskom úrade, tak hovorím, že sa nestalo. A kým tam budem sedieť, ani sa tam nestane. Verím, že ti to stačí táto moja odpoveď.